Čaute ľudia, nové videa a ideme hrať tentokrát zase Roblox, ale s niečím novým. S kamerou. S kamerou, takže budem rád. Keby mi dáte like, follow, ďakujem. No a like a follow. Ja som myslel, viete čo? TikTok, ale to je YouTube. Takže dajte mi odberať like. Takže mohli by sme si ísť zahrať. Toto sme hrali včera, vlastne niekde. Takže neviem, ale bude to... Ja neviem. Nič, ale nie. Toto som hrával, ako keď som bol malý. Ja neviem, ako si to tam, aby ste videli aj mňa. Kamo, to není vidieť. Nechám to takto. Keď tak má vidieť, nebude. A tak. To je jedno, tamto sem proste. Tak. Budete ma vidieť iba tu. Tak. Dobre. Takže ideme hrať. Kámo, nevadí, že tam nie je celá tvár? Dobre, skáčeme. Tio, ale padáme dosť. Tio, to keby sa mi toto stalo v skutočnosti, tak ja by som to asi... Nikto by to nedal. Nikto. Tak. A prosím vás, dávajte odber, lebo môj brat má YouTube kanál. Áno, má YouTube kanál. Tak prosím vás veľmi o to, aby sme ho doženuli s tými odoberateľmi a má 85 odoberateľov, takže budeme mať čo makať, ale ja ho chcem doženuť. Že bude sa čudovať, že ako rýchlo som to zvládnul, takže veľmi by som to chcel. Preposielajte tento kanál na WhatsApp, na Facebook, to je jedno kde, ale proste ho preposielajte, aby mi dávali odber. To bude úžasné. Dobre, akože zatiaľ toto je neskutočné. Tam je play aký a dúfam, že ste a napíšte mi to komentárov, ako video by ste chceli na budúce. Dobre, skáčem. To je dobre. Nie na hlavu, ale keď na hlavu, tak to bude odraz mozgu a dávam to viacej tých peňazí. Ako toto bol taký malý odraz mozgu, to biele. Akože bukuje sa to, sekuje sa to a proste to je neviem čo a to je hrozné, ale to je také, že není, ale tak. Malá pauza bola, počkajte. Dobre, bola malá pauzíčka. Chvíľečku. Toto čo? Lebo mne sa to teraz tak puklo. Vy ste to nevideli, lebo vy to tam asi vidieť nebudete. Dobre. Akože to je celkom... Ja viem čo. Mňa extrémne napadlo. Na hlavu, prosím, na hlavu. Poď na hlavu, Paty, teraz to dá. Nie, to vody má. 76 kostí sme si slámali. Takže... Takže to je rovné. Hej, ja idem vyššie.
teraz mi vidíte iba polovicu tváre, lebo nemôžem to takto mať otočiť, lebo by sa mi zle robilo. Hej, takže takto my vylezeme. Trošku sa mi to lakuje, lebo... No, nie, trošku sa mi to seká, lebo... No, neviem, či to vy vidíte. No, dobre, takže tam sa nedostaneme. Tam nám to vždycky preruší. Ale chcel by som vám povedať, že odtiaľto niektorí sa tady dostávajú hore a môže tady akože skočiť, ale no, kamo, však iba 8 kostí a 2 z 2, to vidíte, tuto je tu stop a no, lenže to je tak, že proste že si rýchly. Počkaj, dáme, že tam. Sme to spravili. Takže tak, to sa bude... Dobre, oslavili sme, dúfam, že bude mať nejakých odoberateľov a veľa... Ja som Takže tak. Lidičky, takže tak. Dievčatá iba takže. Lidičky, takže tak. Lidičky, čaute ľudia, u nového videa. Lidičky, dneska to bude také napínavé. Dneska dostaneme facku, hej. Lidičky, dostaneme dneska facku. No, takže tak to je rozved. Dievčatá, takto to oni robia. Kámo, mne sa to lakuje. Nie, ale to je spič. Pardon, utrp sa o toto. Puchí sa o toto. Dobre, čaute a uvidíme sa na budúce videa. Čaute.